Na stretnutí s pani Sanem sa dohodneme, ako bude ďalej pokračovať naše partnerstvo. Ktorý deň chcete urobiť stretnutie? O tom rozhodne pani Sanem. Pekný deň, pán Una. Ty ešte ostaň. Čo urobil Emir ohľadom dlhu? Netuším, pán Unal. Mňa nekontaktoval. Vieme niečo o mužovi, ktorý chcel vyplatiť dlh? Nie, pane. Ten chlap prišiel s tým, že chce vyrovnať ich dlh a my nemáme ani jeho telefón a nepoznáme ani len jeho priezvisko. Pozrel si sa, na koho je napísaný účet, z ktorého nám doteraz posielali peniaze? Áno, pane. Prichádzali z ich vlastného účtu. Ak sem ešte raz príde ten Levent a bude chcieť splatiť dlh, vezmite peniaze, Emirovi o tom nič nepovedzte a celú vec uzavrite. Rozumiem, pane. Emir, si doma? No tak, otvor to. Nech si pripijeme na tvoj byt. Zabudni. Pochybujem, že si sem prišiel na oslavu. Mobil som si zapol len preto, lebo sa chcem rozprávať o pani Sanem. Ak sa máme porozprávať o veciach s pani Sanem, najprv mi odpovedz na moje otázky. Tak začni. Ako dlho plánuješ bývať v tomto byte? Kým ma to neomrzí. Emir, nehnevaj ma. Nechcem, aby si tu býval a špinil si ruky s tým kreténom. Otec, toto je môj problém. Uvedom si, že si syn Unala Sarafola. Ak si sa rozhodol zničiť ich, stačí ti na to jeden deň. A nemusíš sa k ním priblížiť. Stačí zdvihnúť telefón. Nemusíš sa s nimi babrať. Ale ja sa s nimi chcem babrať, rozumieš? Mám toho dosť. Nemienim sa prizerať tejto maškaráde. Môj syn sa stal hračkou v rukách klamárky z rodiny domovníkov. To, s čím sa práve pasuješ, už mám, chvala Bohu, dávno za sebou. Počul som, že sa chceš pomstiť. To môžeš hovoriť svojej mame, ale nie mne. Ja som Unal Sarafolu. Plazíš sa ako sprostý pred dverami toho dievčaťa. Otec! Odíď. Ešte je tu ten chlap, ktorý chcel splatiť ich dlh. Už som sa o tom rozprával s účtovníkom. Je to moja vec, nestaraj sa do toho. V lete zaplatili 30 tisíc. Neviem, kto je chlap, ktorý sa im snaží pomôcť, ale daj si pozor. Aby si náhodou, aj po druhý raz, nespravil rovnaký životný omyl. Fajn. Poprosil som Mehmeta, aby dnes odviedol Omera do školy. A potom ma prezvonil, či je všetko v poriadku. Je. Odteraz bude Omerka do školy vodiť Mehmet? Idú predsa obaja rovnakým smerom. Tak prečo nie? Feriha, najedz sa moja. Nechutí mi, ocko. Nebudem jesť. Je ti niečo? Ani večer si nič nejedla. Niečo na teba lezie? Ak si chorá, nechod dnes do školy, dcérka. Nie, ocko. Som v poriadku. Jansu povedala, že raňajkovať nebude. A vy sa uspokojíte so silnou kávou. Naozaj tomu nerozumiem. Nemôžete sa nám čudovať, že nemáme chuť na jedlo. Dobre.
Už musím ísť. Kam musíte ísť tak skoro? Pardon? Spovedať sa vám nebudem. Nie, drahá. Len som zvedavá. Musím sa priznať, že mi lichotí, ako mi dôverujete a chodíte často preč. Ale vážne som nečakala, že sa tak rýchlo vrátite k normálu. Máte pravdu. Dôverujem vám. Viem, že o pár dní sa vrátite do Kanady a dovtedy chcem vybaviť všetko, čo potrebujem. Aby som sa potom mohla venovať iba Jansu. Predpokladám, že to, čo vybavujete, sa týka aj Jansu, či nie? Pokojne by som mohla počkať na stretnutie Haldunovho právnika z Jansu, ale vy, Sanem, sa snažíte vybaviť všetko sama a čím skôr. V tejto situácii nie je potrebné zaťažovať Jansu formalitami. Náš právnik čaká, kým sa dá dokopy a potom sa s ňou porozpráva. A teraz ma ospravedlňte, naozaj už musím ísť. Emir. Ja som ho nevymenila. Ten prsteň som nevymenila. Nič nepovieš. Feriha, je ti zle? Feriha, vstaň. Feriha. Feriha, nehraj mi divadlo. Feriha. Feriha. Koraj! Kedy sa mi pozrieš do očí? Mali by sme sa porozprávať. No, hovor. Nechcem, aby to bolo medzi nami takto. A čo by si chcela, Hande? V škole sa tvárime ako kamaráti. Emir, Feriha. A zrazu je v hre aj Jansina nevlastná mama. Ako má vyzerať náš vzťah, keď venuješ týmto ľuďom toľko pozornosti? Vieš, ako veľmi sa ho ovládam. Aj tie hlúpe klamstvá som sa dozvedela náhodou. Nevieš to oceniť? Oceniť? Vážne? Ovládla si sa. Aj vtedy, keď si išla odfotiť tú ženu a poslala si fotky jej mužovi, mal by som ťa chváliť a ja ťa kritizujem, však? Neočakávam od teba pochvalu. Ale ty neočakávaj, že budem tolerovať, že podporuješ tú klamárku. Vieš, čo čaká, Mande? Jedinú vec, že si budeme obidvaja žiť svoj život. Koraj, počkaj! Kto vie, čo robí Sanem? Dávno si tam nebola. Nezastavíme sa tam? Nechce sa mi, mami. Jansina teta a pani Sanem sa prebodávajú pohľadmi. Pôjdem za Jansu inokedy. Prečo si od toho dievčaťa držíš taký odstup? O čom to hovoríš? Je to tvoja kamarátka. A prežíva veľmi ťažkú životnú etapu. Nepáči sa mi, že sa jej vyhýbaš. Nechceš zavolať otcovi? Mami. Lara, prosím ťa. Tvoja kamarátka práve prišla veľmi nečakane o otca. A vidím, ako to zapôsobilo na teba. Preto sa nechceš stretnúť s Jansu. Myslím si, že rozhovor s otcom ti urobí dobre. Nič, čo sa týka otca, mi neurobí dobre, nič.
Tlak máte v poriadku. Kým vám tečie infúzia, nevstávajte. Nič mi nie je. Počul som. Ak si to počul, môžeš odísť. Uvedomuješ si, do akej situácie si ma dostala, Feriha? Muselo sa to stať. Ha? Odpadla si a ja som ti neveril. Myslel som, že to hráš. Až takto ďaleko si ma dohnala. Nič z toho som neurobila zámerne. A ty? Vedel som, čo robím. Chcel som to skončiť. Pretože si ma k tomu prinútil. Myslela si na to, čo strácaš, keď si mi klamala a všetko ničila? Čo som zničila? Tak mi povedz, čo som zničila. A ako by si nazval vzťah, ktorý si rozbil za jedinú noc? Láska? Nedokážeš mi odpovedať? Asi nie. A kedy sa to skončilo? Keď si sa nasťahoval k nám do domu? Keď si zistil, že som klamala? Alebo keď si mi povedal, že môžem náš dlh splatiť jedinou nocou? Tak kedy? Vraj, láska. Choď preč. Teraz pohybem vašou nohou doprava a doleva. Bolí to? Dobre, dobre. Prosím. Koraj. Feriha je v nemocnici. Sama. Dobre, dobre, o chvíľu som tam, neboj sa. Čo sa stalo? Nič, odchádzam. Videla som, že volal Emir. O čo ide? Ak si zvedavá, zavolaj mu a spýtaj sa. Nebol si to náhodou ty, kto ma poučoval, že nemám žiť životom iných? Zlý príklad. Moja, veď to je hotový Dallas. Takže ak som to dobre pochopila, Ferihina rodina má dlh u toho bohatého chlapca. Áno, Feriha je riadne prefíkaná. Aby pomohla Mehmetovi, našla si toho chlapca a hneď po ňom vyštartovala. Už len dúfať, že to dotiahne až do konca dráh, aby neprišiel ten exekútor. Práve on mi na celej veci nesedí. Uvidíme. Seher. Situácia sa akosi komplikuje, mali by sme sa čím skôr zabezpečiť. Nie, že z toho zas vyjdeme ako najväčšie chudery. Zajtra sa chystám do Grand Bazára. A na tom prstení zarobím, aj keby som ho mala predať pod cenu. To sa mi páči. Idem za Emirom Sarafolom. A vy ste? Levent. Pán Levent nemá priezvisko? Levent Seymen. Pán Emir sa nerozpráva s hocikým. Povedz mi niečo o sebe. Kto si? Odkiaľ si? Kapitán! Nepleť sa do toho. Čo chceš? Chcem, aby si poznal pravdu. Feriha nevedela, že som chcel zaplatiť ich dlh. Nech si jej preto urobil čokoľvek, krivdil si jej. Odkiaľ vieš, že som jej niečo urobil? Vlastne neviem.
Ale všeličo si si navymýšľala. Teraz ma počúvaj. Nie si ten pravý, kto by mi mal dohovárať. Si taký mladý, že nevieš počúvať. A taký neskúsený, že nedokážeš zniesť bolesť. Tie múdrosti si nechaj pre seba. Vrav, čo chceš a dohodneme sa. Prestaň za mňa trestať Ferihu. Už nie je súčasťou tvojho života. A ty by si mal odísť z jej. Kapitán, nepleť sa, do čoho ťa nič nie je. Zrejme si sa nepoučil z toho, čo sa stalo. Dobre viem, kto ma môže poučať. A koho musím poučiť ja. Jasné? Hlupák. Poď. Feriha Yılmazová. Jej účet je už vyplatený. Prišla som o otca, keď som bola veľmi malá. Ostalo po ňom len prázdno. Obrovské prázdno. Takže môj otec je pre mňa vnútorná prázdnota. Môj otec mal veľa práce. Ale vedela som, že ho mám. Keď som ho zavolala, nakoniec prišiel, aj keď vždy s meškaním. Ale mohla som sa na ňo spoľahnúť. Bol jediným človekom, ktorý ma mal rád takú, aká som, a stál za mnou. Jansu, viem, že moje slová ti nepomôžu. Tvoj otec bol s tebou dlho. Je pochopiteľné, že musíš za ním smútiť. Ale buď rada, že si si ho užila. Veľmi ti ďakujem, Hande. Vlastne si ma dosť prekvapila. Nenapadlo mi, že by si ma prišla utešiť. Mohli by sme sa stretávať častejšie. Viacej vecí nás spája. Bolesť spôsobená stratou otca, Emir. Čakala som, že Emir ma v tom nenechá samu. Možno o tom nevieš. Ale má v poslednom čase problémy. V škole zlomil jednému kamarátovi nos. Prečo? Hádaj. Feria. Ďalšia vec, ktorá nás spája. Vraví sa, že spoloční priatelia sú dôležití, pretože tvoria niečo ako mosty medzi ľuďmi. Ale aj spoločný nepriateľ je veľmi dôležitý, Jansu. Nejdeme do lekárne? Nepredpísali ti lieky? Nie, nepredpísali. Ďakujem ti. Feriha, prečo sa to stalo? Existuje veľa dôvodov. Moje dlhé mlčanie, Emirov hnev a všeličo. Feriha, mne to môžeš povedať. Pozri, ak mi to vysvetlíš, pomôžem to pochopiť aj Emirovi. Všetko sme pokazili, Koraj. V tomto stave nám už nepomôžeš ani ty. Ďakujem. Feriha? Stalo sa niečo? Nie, moja, som v poriadku. Dobre. Ako sa máš, Gulsum? Feriha tomu neverí, ale ja to viem. Ty si všetkých priviedol do domu. Nastražil si jej pascu. Kapitána Leventa si prosím. Milosť, pani, kapitán Leventu nie je. Predal jachtu. Neviete náhodou, kde býva? Neviem, dievčaťu, ktoré sem chodí upratovať, nechal odkaz, meno hotela, ale nespomínam si naň. Skúste si spomenúť. Je to pre mňa naozaj veľmi dôležité. Kriudila som ti, prepáč. Nemohla som to vedieť. Keď som vás videla stať pred dverami a tá zlatovláska povedala, že ide o prekvapenie, tak... Zlatovláska? Hneď som vedela, o koho ide. Ferihe veľmi ublížila. Veď sa aj tak pozerá ako bosorka. Bosorka.
Prosím ťa, nesmej sa mi. U nás sa to tak hovorí. Ty si skutočne veľmi zvláštna. Vieš, ja... Prepáč, teraz už musím ísť za Ferryhou. Dobre. Koraj, čo ty tu? Hande? Čo tu ty robíš? Toto je kto? To je Gulsum. Gulsum? Videli sme sa už, Gulsum? Ja som ťa videla. Mm-hmm. Som dcéra Ferryhinej tety. Dcéra tety? Sesternica znie lepšie, nie? Toto je dosť smiešne. A kde robíš domovníčku, ty? Nande. Ja teda pôjdem. Čo je to s tebou? To by som sa mal ja spýtať teba. Nič ti nespravila, prečo ju urážaš? Aha, to je urážka. Niekto predsa musí robiť aj domovníkov. Pozri, vošla do domu oproti. Prestaň už, Hande. Prestaň. Stačilo. A ty neprestaneš? Príbeh o domovníkoch je zrejme nákazlivý. Vezmi pod ochranu všetkých chudákov. Možno ti to robí dobre. Nazval vzťah, ktorý si rozbil za jedinú noc. Láska? Nedokážeš mi odpovedať. Situácia sa akosi komplikuje. Mali by sme sa čím skôr zabezpečiť. Nie, že z toho zas vyjdeme ako najväčšie chudery. Zajtra sa chystám do Grand Bazára. A na tom prstení zarobím, aj keby som ho mala predať pod cenu. Ferryha, tvoja mama chodieva upratovať. Mohla by prísť k nám? Hande bola s jej upratovaním veľmi spokojná. A ty si kto? Tvoja nová riťolízačka však? Vidíš, Išil, to je jej úroveň. Ani vaša nie je kto viaka. Aha, toto je ďalšia verzia Gunže. Počkaj, čo tým chcela povedať? Kto je Gunže? Zabudni na to. Prečo im dovolíš, aby ťa urážali? Lebo mi je to jedno. Nemôže ti to byť jedno. Urážajú aj tvoju rodinu a to sa nepatrí. Nemajú na to právo.
Vieš, kto im dal na to právo? Ja sama. Ničomu nerozumiem, Feriha. Nemusíš tomu rozumieť. Pozri, nie sme kamarátky. A ani nikdy nemusíme byť. Viem, že si nová, si štipendistka a zatiaľ tu nikoho nemáš. Ale nemusíš chodievať stále len za mnou. Nechodívam za tebou, ale prečo by sme sa nemohli porozprávať? Prepáč, momentálne nie som vo svojej koži. Ak sem chceš zapadnúť, nájdi si niekoho iného. Dobre, Feriha, upokoj sa. Nemal si záujem o toto partnerstvo. Ak má fungovať, tak iba za mojej prítomnosti. Nie, že urobíš niečo nevhodné. Neurobím. Nech sa páči. Dobrý deň. Dobrý deň. Teba som nečakala. Pracovať s vami bude pre mňa potešením, pane Sanem.